Dámy a páni, vláda rozhodla, že pomôže občanom, na ktorých doľahla ťarcha zvýšených splátok za hypotekárne úvery, a to tak, že finančne bude šťastie kompenzovať tieto zvýšené splátky. Fajn. My v Slovenskom hnutí obrody sme tomu radi, pretože Ficová vláda sa inšpiruje aj tým, čo sme my komunikovali v predvolebnej kampani. No a to posolstvo je úplne jednoduché. Túto situáciu so zvýšenými splátkami musí riešiť vláda tou finančnou kompenzáciou, pretože občania za túto vzniknutú situáciu nemôžu. Ale za túto vzniknutú situáciu môžu všetky vlády, ktoré za obdobie posledných 20 rokov dopustili, aby zahraničné banky na území Slovenskej republiky zdierali svojou úředníckou politikou slovenských občanov. A Robertovi Ficovi by som chcel v dnešnom videu ešte odkázať jednu vec. Pán Fico, smelo a pokojne sa inšpirujte aj naďalej našim volebným programom, pretože čím viac bodov budete realizovať z nášho volebného programu, tým lepšie sa bude žiť občanom Slovenskej republiky a môže sa veľmi ľahko stať, že vás aj týmto spôsobom privedieme na tú správnu proslovenskú cestu. Pekný deň, Slovensko.